zatajil, že je v banke a má na to nejaký dôvod. A ja chcem vedieť, aký. A to si sa ho nemohol pýtať doma? Nie, lebo by sa vykrúcal, že tu nebol. O tom som presvedčený. Ale prečo z Doda robíš policajný prípad, prosím ťa? A vy tu čo robíte? Sledujeme ťa. Ale nie, to nie je pravda. Je. Prečo si nám klamal, že ideš do nemocnice a namiesto toho tu obehávaš banky? No, ja... Lebo... Mal som na to dôvod. A ja sa pýtam, aký? Tak potrebuje peniaze. O 2 mesiace sa mu narodí dieťa, nie? No, presne tak. No. Nie som na tom finančne dobre. Prečo si nič nepovedal? Je mi to trápne. A prečo? Pred nami? Takže si si šiel zobrať úver? Mm. No. Chcel som si vybaviť spotrebák na kočík a bojler. Ale spotrebák? Mm. Čiže to je šialenstvo? No ja viem. No. To minimálne trojnásobne preplatíš. A čo mám robiť? Žiaden spotrebák. Na ten bojler ti dám peniaze ja. Naozaj? A ja ti prispem na kočík. No čož, to bude moje krsniatko. No, vybavené. To všetko, ten nuda. Tak ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Sme predsa rodina. Hej. Áno? Dobrý deň, pán Hajdák. Pri telefóne Helena Lusková z Národnej lotérie. Simonka? Na dnes tu máte dohodnuté stretnutie, tak sa chcem uistiť, či prídete. O chvíľku som tam. Zastavím sa. Dobre. No, super, lebo ja mám pre ňu jeden krém v aute, tak jeho vezmeš, dobre? Mhm.